Ferus, takže dneska sme došli na Širavu. Toto, čo vidíte za mnou a za chvíľu vidíte v lepšom znení, je niekdajší, ešte stále pod názvom Hotel Širava, ktorý síce vyzerá ako z katastrofického filmu. Všetko je tu zarastené, kto by chcel brezina mája, môže si zobrať, ale už neskoro. Takže takto krásne vyzerá celý hotel. Proste dačo ako pripiať na východňarský spôsob. Takže kochajte sa, Širava, nádhera, dole dávno parčík, odpočívadlo, proste úžas. Ideme ďalej. Je to tu dokonca napojené na pôl centrálnej ochrany. Ale to tu vyzerá, keby tu 100 rokov nikto nebol. Tak vidno fantastické dekorácie na zemi, hore. Proste úžas. Tak. Takže z diaľky úplná nádhera, fantázia. Tenisový kurt spustnutý, lavičky. Proste ukážkové slovenské podnikanie, kúpiť, vyťažiť a nechať spustnúť. Takže takto tu vyzerá. Na jednej strane luxusné chatky najskôr z bohatlíkov alebo takých, čo majú veľké firmy, čo na nich ľudia robia. A na druhej strane buď staré rozpadnuté ešte komunistické stavby, alebo to, jak tu vidíte, z čoho dokázali panové vyťažiť a potom to nechať ľahnuť popolom. Takže úplná nádhera. Treba sa tu prebojovať. A jak to tu dakedy pekne vyzeralo, ne? Určite väčšina pamätá. Park oddychu, po ktorom neprejdete, lebo je zarastený. Takže ideme da. Tu dnu dokonca bazén. Po bazénu díra. Araba odvedli, štrosa nemám. Ale nie, toto bol bazénik. Pekné, pekné, ale dakedy to bolo pekné. Teraz proste širavský Pripiať bez národa. Vedľa nie, vedľa sú pracháči. Ale toto tu, škoda pre škoda, mohlo to byť krásne. Ukážeme aj fotky. Bazén, bar, to určite už ani bazén, ani bar. Takže dnešná exkurzia na Širavu po pozostatkoch kedysi pekných objektov, hotelov, ktoré ľudia využívali a dneska sú spustnuté. Ako aj vedľa sme boli pri ďalšom hoteli, je tam Hotel Life. Bol tam dokonca detský tábor Energetik, všetko je spustnuté. Vy ste nepovedali, že to takedy fungovalo. Vedľa stojí nejaká krásna španielský kasa s veľkou bránou, veľkým mramorovým vstupom. Proste tam bude určite nejaká chudobina nešťastná. Takže takto tu vyzerá. Takže tak sme dobojovali, keď dáme všetko našim podnikateľom, veľkým pánom za korunu. A takto to končí. Takže môžete sa si všetci prísť pozrieť, veď je teplo. Čaute.